Takže vítám vás u vlogu ako dať skin do Minecraftu. Je tu pro Bares. Takže keď máte Bares Minecraft, tak si toto videjko pozrite. A tak, takže mali by sme natáčať. Natáčame. Áno, natáčame, takže to je dobré. Tú stránku mám do popisku, aby ste vedeli, kde to máte dať. A je to jednoduché. Funguje to v multiplayeri aj v single. Tak, dáme iba tak, hej. Dám to do popisku. Som to načíta. Dobre, dáte toto. No, ja to do popisku, vidíte. Dáte browse, keď sa vám to načíta. A tu máte kopu skinov, takže vyberete si jeden. A tu máte ešte viac stránok, hej. To si vyberete, keď vy budete chcieť. Napríklad, ja chcem skin, neviem. Napríklad, takýto, tak si tlačím na ňo. To funguje na všetkých, ale keď ten skin už niekto má a vy sa chcete na ňom zaregistrovať a keď vám to nepôjde, tak si nájdete iný, lebo už je niekto zaregistrovaný cez ten skin. Takže tak, skopírujte si to meno. Tak, kopírovať. Zapnite si Minecraft, tak. Zapnite si Minecraft. Tak dáte, to dáte akože, ako sa voláte a dáte, kopírujete si to tam, dáte play a play. Ja vám to ukážem iba single, ale na 100% ja tiež mám Bares a tiež mi to funguje. Takže tak, aby ste vedeli, že na Mineplex a na také nebudeme chodiť, budeme chodiť iba také ako gamer server a také. Takže dáte, to si väčším, dáte pred neho, tu mám nový svet. Tak uvidíme, že či to pôjde. Ako vidíte, ten skin mám. Takže, keď chcete rádu, tak si to pozrite. A ja sa s vami lúčim. Čaute.